Prajem vám pekný večer. Vitajte na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Tak ako každý štvrtok, aj dnes sa vám hlásim z tohto virtuálneho štúdia Mirapolis, čiže veľmi srdečne vás vítam, všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Ako som slúbil, tento týždeň sa udiala jedna vec, že sa nám podarilo stretnúť virtuálne cez Skype s pánom Junickým, hlavným konštruktérom Unity Stream Technology z technológie Skyway a s generálnou riaditeľkou Global Transport Investment s pani Nadeždou Kosarovou. Čiže to, čo sme proste preberali, niektoré témy vám samozrejme priblížim. Iste všetci chápete z rôznych aktuálnych dôvodov. Nie o všetkom sa dá verejne hovoriť, ale budem sa snažiť naozaj maximálne vás poinformovať o tom aj v zviazanosti s inými vecami. Ja som pripravil takú prehľadnú prezentáciu dnes, aby som aj na základe tých slajdov, tých obrázkov, ktoré som pre vás nachystal, sa držal témy a vysvetlil niektoré veci, ktoré si myslím potrebujú trošičku viac vysvetliť. Tak poďme na to, neťahajme zbytočne čas. Úvodom dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 investor do projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. No, všetci vieme podľa tých informácií, ktoré sme si mohli prečítať aj v osobných kabinetoch, aspoň tí, ktorí tam samozrejme chodíte, že to posledné obdobie vlastne od začiatku tohto roka pre pána Junického je veľmi náročne, vzhľadom na to, že keď samozrejme, keď potrebuje vycestovať, tak samozrejme tú tortúru je potrebné za každým absolvovať, cestu testovanie, už teraz aj vakcinácie a tak ďalej, že teraz posledné dva týždne strávil pán Junický v Spojených arabských Emirátoch a vo všeobecnosti hovoríme o tých udalostiach, ktoré sa lineárne dejú od začiatku tohto roka, veľa konferencií, proste zasadaní. A on zúčastnil sa na konferencii Mukhamer.com. Je to portál oblasti celosvetového obchodu, celosvetového cestovného ruchu a zábavy. Vidíte, že na takýchto všetkých oficiálnych udalostiach ako pán Junický, ako člen týmu vedecko-výskumného technologického centra alebo parku v Šarži, všade na tieto udalosti ho pozývajú a sám osobne sa na týchto udalostiach zúčastňuje. Okrem toho, že samozrejme tá jeho hlavná činnosť v Šarži je stále kontrola prebiehajúcich prác, proste porady s tými vedúcimi, ktorí zodpovedajú za prevedené práce, plánovanie a tak ďalej. Čiže naozaj z tohto hľadiska vyvíja obrovskú iniciatívu, aby naozaj mal prehľad o všetkých detailov. Hovoril nám o veľa veciach, ktoré momentálne prebiehajú v Spojených arabských emirátoch. A verte, nie je to ľahké. Budovať v takejto krajine úplne nový dopravný systém, kde je úplne iná kultúra, iná mentalita. A teraz ešte k tomu pridáva aj tá situácia s koronavírusom, kde
Už momentálne sa napríklad v Spojených arabských emirátoch prejavuje problém s úbytkom manažérov. Viete, že veľa manažerských miest tam zastávajú ľudia do zahraničia, teraz tí sú doma. A toto sme diskutovali trošku aj počas toho stretnutia, ktoré bolo v pondelok tento týždeň, aj vzhľadom k prípravám na Expo. Proste nie sú kádre. Nie sú manažéri, ktorí by manažovali tú prípravnú skupinu, takže vôbec doteraz nie sú jednoznačné informácie, či Expo tento rok v Dubaji bude, alebo nie. Zatiaľ on takýmto spôsobom sa vyjadril. Predtým, ako prejdem ešte k tým informáciám, ktoré odzneli na tom stretnutí, ešte snáď taká aktuálna vec, ktorá sa týka našej spoločnosti, Skyward Community, že pripravujeme také školenie, ja som to už spomínal, alebo stretnutie určitých členov, neviem, regionálnych kurátorov, možno top experti uvidíme, ako sa to podarí v ekotechnoparku v Marinej Gorke, v tej hospodárskej časti, že by sme tam mali ubytovanie. Pripravuje sa to nejak na koniec mája alebo na začiatok júna. No samozrejme, bude všetko závisieť od situácie. Pani Nadežda Kosarová vychádza nám v tomto ústretí, tiež hovorila, že momentálne v Bielorusku žiadne obmedzenia, čo sa týka, ja neviem, testovania, vakcinácie a lockdown a takéto veci, nič také nie je. Potom v úvode, keď sme si povedali proste vo všeobecnosti, ako tá situácia vyzerá v každej krajine, odkiaľ pochádzame, povedali sme svoje postoje, tak sme trošku hovorili o tom zameraní na tú blízku budúcnosť. A opäť zopakujem tú vec, ktorú som už hovoril, že začiatkom apríla sa odštartuje ďalšia motivačná akcia ku dňu narodenia pána Anatolia Eduardoviča Julického. Vieme, že 16. apríla má narodeniny. Presný dátum samozrejme budeme komunikovať včas. Malo by to byť v prvom aprílovom týždni. Takže opäť máme sa na čo tešiť, že budú nové možnosti pre našich partnerov, pre našich potenciálnych budúcich partnerov, investorov. Čo sa týka priamo tých projektov, alebo by som povedal, čo momentálne sa deje, je, ako aj Pajonický potvrdil, niekoľko projektov rozpracovaných, už do takého štádia, ako on sám hovoril, že minimálne tento rok sa spustia tri projekty, čiže to nám aj potvrdil, plus naviac jeden projekt je rozpracovaný na výstavbu objektov, môžeme čakať, že tá implementácia alebo začiatok výstavby už konkrétneho projektu by sa mal začať niekedy júl, august. Ďalší projekt sa má podpisovať do konca tohto mesiaca. A potom zmluva na výstavbu by sa mala podpísať v auguste. Týka sa to projektu tiež na Blízky východ, ale nie v Spojených arabských emirátoch. Ale samotných Spojených arabských emirátoch tiež sú proste projekty, ktoré sú na rôznom štádiu finalizácie, čiže naozaj tento rok, ak zase opäť niečo
nevyskočí také ako minulý rok, keď sa začala tá história s touto korona pandémiou, tak veríme tomu, že naozaj už tie komerčné projekty, o ktorých je už dávnejšie reč, že sa budú v tomto roku robiť. Ako poradí, my teraz tiež sme, tak konečne dneska sa nám podarilo cez jednu kanceláriu v Hanoji nejakým spôsobom už aj zabezpečiť letenky, to znamená, že aj ten Vietnam by sa mohol pohnúť z tohto hľadiska, myslím, hľadiska adresného projektu. Všetko musí zaklopať na svedčie k tomu, že 23. apríla by sa tam dalo. Máme proste cestu schválenú ministerstvom. Údajne sú prislúbené víza, ktoré by si potom dostali priamo na letisku. Samozrejme, aj ja s Vladimírom budeme musieť prejsť celou tú tortúru, testovania tu aj tam vo Vietname. Čaká nás 2 týždne karanténa, čiže ja si to ani nejak veľmi neviem predstaviť, že proste niekde by 2 týždne zatvorení, lebo to sú určené v Hanoji také zvláštne hotely, kde človek musí stráviť 2 týždne bez toho, aby mohol vychádzať z izby. Takže, no uvidíme. Čiže stratégia s prechodmi sme na etapy, na ďalšiu etapu sme tiež rozoberali. Samozrejme, že každý by chcel, každý, aspoň také sú informácie, že už by ľudia chceli, lebo že tá 14. etapa je dlhá, ale je potrebné vedieť jednu zásadnú vec, že jednak pokiaľ neboli podpísané adresné projekty a spoločnosť nemala istotu, že bude vedieť financovať ďalšie veci, jednoznačne aj v pondelok bolo konštatované, že ak prídu prvé predplatby, tak sa prejde na ďalšiu etapu. Z toho ja som osobne vyrozumel to, že už potom nebudú nejaké podetapy, ale ako náhle sa toto uskutoční a viete, keď som pred chvíľkou hovoril, že výstavba projektov by sa mala začať niekedy júl, august, tak predtým bude uskutočnená predplatba. Takže a druhá vec, čaká sa na pridelenie pozemku na výstavbu vysokorýchlostnej dopravy. Ako náhle toto bude urobené tiež, tak sa začne 15. etapa. My sme sa dohodli, že nebudeme proste nejak tlačiť na pána Junického, aby nám nejaké informácie prezradil, ktoré nie je ešte dobré momentálne nejak verejne publikovať. Tak sme sa dohodli, že do 3 mesiacov sa opäť stretneme na túto tému vysokorýchlostnej dopravy a už budeme potom hovoriť konkrétnejšie. Jedno, samozrejme, vieme, že chystá sa platforma na túto vysokorýchlostnú dopravu, ktorá bude v Európe. Čiže to je, myslím si, dôležitá informácia. Čiže máme také smerovanie, alebo proste tie body, že áno, samozrejme, bude prechod na 15. etapu. Prídu predplatby, pridelí sa pozemok. Už spoločnosť bude mať istotu, že tie veci budú pokračovať, že už niektoré tie veci, ktoré nie sú dofinancované, sa budú môcť nejakým spôsobom financovať aj z tých predplatie, lebo stále tie predplatby už potom budú prichádzať určitý balíkov. A to sa týka aj, tie financie sa týkajú aj výkupu podielov. Samozrejme, my sme hovorili tiež o tom, on by tiež bol najradšie, keby
zajtra mohol pre určitú skupinu u skorších investorov opäť vyhlásiť, že sa uskutoční nejaký výkup podielov, no samozrejme aj tam je potrebné počkať na financie, lebo logicky, keď sa ide robiť takáto akcia, tak na to je potrebné mať prichystaný určitý objem financií. No a k tomu určite môže napomôcť aj spustenie STO, verejnej ponuky krypty. Aj z toho, keď prídu proste zaujímavé zdroje, tak Pajunický potvrdil, že on absolútne nie je proti tomu, skôr naopak, že je to potrebné urobiť ešte predtým, ako by sa urobilo IPO. Tak ako som hovoril, to, čo môžeme teraz hovoriť a z čoho môžeme vychádzať, to, že minimálne tie tri projekty sú potvrdené. Momentálne sa vážne pracuje na 8 projektoch. Sú medzi nimi menšie, sú medzi nimi väčšie projekty. Takže včas, keď už budú veci podpísané, budú na papieri, tak o všetkom príde potom informácia. Čo sa týka aj toho projektu, o ktorom sme hovorili v Šarži, že tá jedna stanica by mala byť priamo v záhrade alebo v tom nádvorí toho šejka. Samozrejme, tam tiež sa veci nie že komplikujú, ale šejk ochorel. Treba počkať, kým proste vyzdravie, treba počkať na komunikáciu s ním, takže z tohto dôvodu potom bude viac informácií, keď už ten šejk bude v poriadku a tá komunikácia pôjde ďalej. Lebo viete, že tam oni jednajú osobne o týchto veciach. Vrátili sme sa potom k tej téme SPO, čiže Security Token Offering, tá verejná ponuka tokenov. Pajurický nám toľko povedal, že systém je pripravený, všetko je hotové. Jedna otázka ohľadne zákonnosti vyvedenia zdrojov financií zo systému, tá sa ešte rieši. Ostatné veci sú doriešené, vieme, aj to sme už hovorili viackrát, že robí na to renomovaná americká spoločnosť, ktorá má naozaj aj podľa slov pána Junického hmatateľné veľké skúsenosti s takýmto lančom, s takýmto spustením takýchto systémov. Samozrejme, že keď sa my nechceme ísť v šlapajách tej druhej sesterskej spoločnosti, vieme, o ktorej hovoríme, okolo ktorej je veľa otázok a ja na niektorú prezentáciu, niektorý webinár prichystám aj odpoveď, akú sme dostali vo vzťahu k tejto spoločnosti od vedenia Unity String Technologies. Čiže ak sa to, samozrejme, táto ponuka na STO spustí, musí to byť v súlade so zákonmi a ako som hovoril, ešte tento bod je potrebné naozaj preskúmať z viacerých strán, z európskej legislatívy, z americkej, z ruskej, aby naozaj to pre nás potom nebol nejaký problém. Pýtali sme sa, prečo už marketingové oddelenie nerobí nejaké aktivity ohľadne tohto. Jednoznačne bolo povedané, že dopredu žiadne marketingové aktivity sa robiť nebudú, nakoľko sa to považuje za zbytočne vyhodené zdroje.
Bude to robiť pre nás profesionálna marketingová spoločnosť, až na to príde čas. Ten dôvod hlavný je, že proste našu spoločnosť alebo spoločnosť Juridický String Technologies alebo Global Transport Investment nepoznajú na trhu. Čiže to nie je tak, ako by, neviem, Coca-Cola inzerovala STO alebo nejaká iná známa firma, ktorá je celosvetovo známa a ľudia vedia, s čím sa zaoberá a poznajú výrobky a tak ďalej. Čiže aj toto je ten hlavný dôvod, že nás na trhu nepoznajú a Pajurický doslova povedal, že nechcel by sklamať investorov, lebo on tiež si uvedomuje jednu vec, že tými prvými hlavnými nákupcami, by som povedal, tých tokenov budú terajší investori. A nechce, aby proste bolo nejaké sklamanie, že niečo sa bude dopredu inzerovať, vytvorí sa nejaká veľká bublina a potom z nejakého dôvodu to nebude tak, ako to bolo inzerované, respektíve propagované. Čiže príde aj ten marketing v tom čase, keď už naozaj to bude potrebné, dovtedy nebudú žiadne nejaké bombastické reklamy. Iné by to bolo, keby spoločnosť poznali na trhu. A k tomu, aby nás začínali spoznávať na trhu, slúži aj ten rebranding. Viete, že Juridický String Technology má nový emblém, novú značku, takéto preťahnuté EU, ja to budem dneska ukazovať. Tak všetko sa robí na to a na to sú spoločnosti, ktoré radia Juridický String Technology, čo je potrebné urobiť, ako to je. Teda to taký istý proces, keď som opisoval ten proces prípravy na IPO. Čiže ideme klasickou cestou. Ja verím, že je to taká záležitosť, ktorú je naozaj potrebné do detailov premyslieť, aby sa zbytočne nejaké zlé kroky neurobíme, aby sme nejaké zlé kroky neurobili. A pán Julický sám povedal, že nechce nechať nič na náhodu. Čiže o tom XP som hovoril. Ďalšia vec, ktorá sa týka tohto XP, absolútne sa nevie proste, aká bude tá situácia napríklad pre návštevníkov, že či bude tá celková situácia taká, že budú musieť ľudia ísť do karantény po prílete alebo po odlete zo Spojených arabských emirátov. Je otázka, aká by bola návštevnosť, že tohto podujatia. Ale v každom prípade nás pán Junický ubezpečil, že spoločnosť Unity String Technologies bude pripravená na variant, že Expo sa uskutoční. To znamená, Unicont a 25-miestný Unibus budú jazdiť na tej trati 2 a 2,5 kilometra do toho času, keď je ten predbežný termín toho Expo. Ale ako hovoril, že plánovať ďalšie veci. Jedna vec, ktorú je potrebné chápať a vedieť, ja som vám už utorok hovoril, že trošičku budem hovoriť o tomto obrázku. Čo je na tom zvláštne? Čo na tom vidieť na týchto dvoch obrázkoch? Tak je niečo zvláštne. Vidíte, to je ten istý kontajner. Totiž to tak ako v každom biznise proste sú nejaké záujmy, aj tu samozrejme v Spojených arabských emirátoch tí šejkovia majú rôzne záujmy a jednoznačne bolo povedané,
že chcú vidieť prevoz kontajnerov. Lebo viete, že už sa začala výstavba tej trate do Khor-Fakkan, do prístavu a šejk jednoducho povedal, že on chce vidieť proste, ako tie kontajnery sa budú po tejto trase predstavovať a chce, aby sa mu to ukázalo. Tak ako nič iné spoločnosti nezostávalo, len aby odborníci sadli spolu, aby dali hlavy dokopy a nakoľko ešte tá 2,5-kilometrová trasa, tá nie je hotová, tam ešte nie sú natiahnuté do kolaníc struny, tak vymysleli spôsob, ako predviesť kontajnerovú dopravu na tej 400-metrovej trati, ktorá je skonštruovaná pre osobnú dopravu. No ale ako vidíte aj tu na tomto obrázku, proste tam tie otvory do tých staníc, to tam sa nezmestí normálny veľký morský kontajner, ktorý má 40 stôp, tento. Ani sa ten mechanizmus, ktorý je prakticky hotový a ako som hovoril pred dvoma týždňami, že sa skúša tento dopravný systém v ekotechnoparku, no ten tam nevojde. Jednoducho sa tam nezmestí, tak sa vymyslelo, že sa to oddemonštruje na takom zmenšenom kontajneri. To je to zvláštnosť, tu, že momentálne na tejto jednej trati premáva aj osobná doprava, možno, že práve ten unikár je na druhej strane, alebo je v stanici vo vnútri a môže sa demonštrovať aj preprava kontajneru. Veď a toto trvalo vyriešiť túto dilemu pol roka. Čiže robí sa naozaj v spoločnosti, aj keď teraz vieme, že je trošičku taký útrm ohľadne informácií, ale tak to je logicky, lebo sa pripravujú adresné projekty. Proste nemôže sa o veľa veciach verejne hovoriť, lebo vieme, ako to potom môže dopadnúť. A druhá stránka veci je, že keď sa robí takáto prestavba, lebo vidíte, že toto ten model na vrchu, to nie je ten klasický. Klasicky vyzerá takto, z dvoch strán. Ale bolo potrebné vyriešiť a proste popasovať sa s tou myšlenkou, ukázať tomu šejkovi, že aj na tejto ľahkej trati sa vedia pripravovať kontajnery a ten celý fígel stál viac ako $1 milión. Takže aj takéto veci je potrebné trošičku chápať a interpretovať správne. A veľa modernizácií prešlo, iný typ kolesa. No, bolo potrebné to urobiť, nakoľko šejk chcel kontajnerovú prepravu a spoločnosti povedali, že aj väčšia Europaleta je tiež kontajner. A ako som hovoril, podarilo sa im vyrobiť takýto atypickú zmenšeninu veľkého kontajnera, ale účel to splnilo. Proste ukazuje sa, robia sa testy aj teraz. Samozrejme, že to není len proste taký problém, pionicky nám opisoval, ja to nechcem teraz nejakým spôsobom toho vysvetľovať, bolo treba riešiť zber elektriny, proste energie cez batérie, nemohli proste nabrať dostatok ampérov do batérií a tak ďalej. Takže v apríli potom by sa už malo pristúpiť, keď tá 2,5-kilometrová trasa bude už
tak urobená, že by sa tam mohlo odprezentovať alebo demonstrovať preprava už toho riadneho morského kontajnera. A to si, ako aj Pajunický povedal, musíme si počkať. Ako ten systém je hotový, ako ste mohli vidieť aj na tom obrázku, ktorý som ukazoval už v minulosti, že už testy sa robia v Marinej Gorke. Je to 16-kolesový dopravný systém, záťaž na každé koleso sú 3 tony. Takže len v závode v Minsku je celý ten systém pripravený na prevoz do Spojených arabských emirátov. Teraz tento systém, ako som hovoril, Unicar, je prispôsobený na prevoz kontajnerov. Jedna zaujímavá myšlienka odznela od pána Junického a ja som hľadal aj obrázky, že ako vyzerajú tie vnútornosti napríklad toho Unibusu a naozaj proste vyzerá to veľmi komplikovane a doslova pán Junický povedal, že zdôrazním, že automobil Tesla je v porovnaní s našimi dopravnými systémami detskú hračku. To som si zapísal zvlášť. Dôležité, čo sa týka všetkých tých aktivít Spojených arabských emirátov, čo nám hovoril Pajunický, že nehľadiac na pandémiu práce pokračujú. Samozrejme, nie všetko je na 100% podľa plánu, ale dôležité je, že sa práce nezastavili ako u mnohých arabských firmách. Ako som už aj ja niekoľkokrát hovoril, že proste tí ľudia museli odísť domov. Tiež sme sa dotkli tej situácie vo firme, ako myslím, v Minsku, či už výrobný závod, kancelárii a tak ďalej. Aká je tam situácia ohľadne pandémie, no určitý počet pracovníkov samozrejme odišiel aj odtiaľ v porovnaní s tým rokom 2020-2021 nejaký 20%, samozrejme nejaký nový pribudli. Pán Junický aj pani Nadežda hovorili, že to sa viac menej vyseparovali tí ľudia, ktorí nemali taký ten naozajstný vzťah k firme, ale proste tí špecialisti, ktorí tam už viac rokov pracujú, samozrejme tam zostali. Nakoľko oni si vedia ohodnotiť a porovnať tie podmienky, ktoré sú v spoločnosti Unisky Stream Technologies, nakoľko ten terajší stav sa hodnotí, že z hľadiska výskumu, vývoja, implementácie je to najkvalitnejší tím odborníkov, ktorý sa nachádza v jednom závode v Bielorusku. Aj Pajunický povedal, že predstavte si, že máme viac ako 50 špecializovaných kancelárií, špecializovaných úsekov, kde, a samozrejme, že nemôžeme sa porovnávať s firmami ako Toyota alebo proste Boeing a s inými takýmito veľkými gigantmi, ale napriek tomu napríklad náuka o aerodynamike je v spoločnosti väčšia ako v Akadémie vied v Bielorusku. Projektovacie týmy, výroby, proste opracovávanie a tie stroje, ktoré sú tamto, sú najmodernejšie, ako som už hovoril, nielen v Bielorusku. A to napríklad aj to, že v spoločnosti je sústredená ohromná kvalita vedomostí a je tam veľa novátorov spoločnosti, čo samozrejme je všetko len k dobru. Keď si tak zoberieme tú celú históriu, každý z nás mal možnosť sledovať a ja si niekedy, keď mám čas, tak zoberiem si ten business plán, zoberiem si tú bielú knihu a
ten white paper, dokument, začnem to čítať a naozaj viem si zhodnotiť aj tú históriu a logicky mi veľa vecí zapadá a viem, prečo sme tak, ako sme. Viem porovnať, čo bolo plánované v tom roku 2014 business pláne. A vidím, že aj napriek tomu, že aj podľa slov pán Junického, že niektoré etapy neboli celkom dofinancované, tak sa urobilo o mnoho viac za o mnoho menej peňazí, ako bolo naplánované. Viackrát som o tom hovoril a nielen ja, proste nikto nemohol v tom roku 2014 predpokladať, že bude nejaká pandémia. Nikto nemohol proste predvídať, že aký postoj niektoré štáty zaujímujú po rozpade Sovietskeho zväzu, že proste tie veci prejdú v Litve, že proste sa začne budovať centrum alebo poligón niekde v Rusku, v ozerách, ako vieme, kde sa vlastne začala história spoločnosti, že sa to bude musieť zrušiť, že sa začne robiť v druhom štáte, kde zatvoria účty spoločnosti, odkiaľ bolo treba tiež odísť. A tieto veci mali ohromný vplyv na časový posun. Ale naopak, ja si trúfnem povedať, že na kvalitu práce a na množstvo prevedenej práce absolútne nie, len na časový posun. Viete, že v tých prvých začiatkoch sa sústredovalo na takú osobnú dopravu, na takú rodinnú osobnú dopravu. Unibajky prišli, Unilighty, 8-14 miest, Unibus a tak ďalej. Potom sa nejaká tá požiadavka trhu otočila. Naraz bolo potrebné vyvíjať veľkú kapacitnú osobnú dopravu. A potom prišla požiadavka na sústredenie sa na prepravu nákladu a hlavne na kontajnery, nakoľko s kontajnermi je ohromný problém vo svete. Vieme, že do toho prišli problémy, že vláda Bielorusku nepridelila spoločnosti potrebné územie na vybudovanie vysokorýchlostného dopravného systému. A to vlastne odštartovalo, tento moment odštartoval tie aktivity, ktoré sa potom postupne robili. To znamená hľadanie ďalších možných alternatív. Na ďalšími možnými alternatívami alebo alternatívou bolo ísť tam, kde proste ten pozemok nám dajú a kde sa spoločnosť môže rozširovať. Ale samozrejme za určitých prísnych podmienok. Lebo vieme, že hovoríme o pozemku, ale proste tam boli, tak ste videli, že toto je proste veľké pieskovisko v Šarži, kde nič nerastie, vidíte, aké sú tam kríčky hnedé, ale proste jedna možnosť nebola a tie podmienky sa razom zmenili. Náročnosť výstavby. To, čo bolo treba zainvestovať na kilometer výstavby v Bielorusku, tu sa to strojnásobilo v Spojených arabských emirátoch. Ale zase sa otvorili ohromné perspektívy, že pokiaľ týchto podmienkach dokáže spoločnosť fungovať a dokáže predviesť tú technológiu, ktorá bude fungovať, tak tie možnosti sa otvoria. Však si pamätáte, keď ste tam boli, keď sme tam videli ten jeden pilier, aké nadšenie tam bolo. Tam 40 minút, pán Junický v obleku, v saku, v príľbe rozprával, ako to tam v tých Spojených arabských emirátoch je. Proste to sú veci, ktoré niekedy sa ťažko vysvetľujú, ale to je realita. Mohol to zabaliť a proste nerozvíjať vysokorýchlostnú dopravu, respektíve nehľadať ďalšie možnosti. On volil takúto cestu, ja si myslím, ktorá bola veľmi, veľmi správna.
Samozrejme, že zdroje boli vydané, že Unibike bol urobený nie jeden, že Unilite bol urobený. No a zase prichádza tá toba, aj podľa slov pána Junického, že sa to oprašuje. Proste už opäť sa začína hovoriť, že popri tom, popri tej kontajnerovej doprave, popri veľkokapacitnej osobnej doprave je potrebné také špecialitky. Čiže je potrebné riešiť taký osobitný prevoz pasažierov. VIP pasažierov. Dôležité je, že už tie skúsenosti firma má už na tie, na ten 400-metrový systém, ktorý je vybudovaný, už sa tam môže zavesiť aj Unibike, aj Unilite v tej úprave pre tie podmienky, ktoré sú z Spojených arabských emirátov. Čiže riešenia sú a budeme prekvapení, čo pán Junický hovorí, že akým riešením ešte týchto, čo týka Unibike a Unilite doletá, s akými riešeniami sa príde. Čiže našou úlohou je proste naozaj podporovať tento projekt a vidieť trošičku aj do toho zákulisy, aspoň to, čo môžeme vidieť a chápať správne veci, že nie všetko proste sa môže ľahko urobiť, že na to treba veľa trpezlivosti, veľa vyjednaní. Vidíme, že naozaj v porovnaní s tým, keď sme boli pred dvoma rokmi v tej šarži, že tam sa urobila kolosálna práca. A to sa netýka len priamo tej dopravy. Toto je taká oficiálna fotografia kotového piliera, ktorý úplne vyzerá tak, ako bolo v tých vizualizáciách. Na tejto linke, ako som hovoril, teraz sa testuje aj tá osobná doprava, aj tá mini kontajnerová doprava. Toto je z iného pohľadu ten istý kotviací pilier. Vieme, že dokončil sa prvý ekodom Spojených arabských emirátov, drevený ekodom, a budujú sa komunikácie. Viete, tí, ktorí sa tam boli, tam nebola žiadna cesta. Už je tu dokonca kruhový objazd. Budujú sa ďalšie komunikácie, aby sa mohli tie jednotlivé objekty potom spájať, lebo sa prikračuje k druhej etape v tom videu, ktoré som premietal na začiatku webináru, pred webinárom, tam si mohli vidieť tri fázy. A prvá fáza výstavby ukončená, prikračuje sa k druhej fáze. Hovoril som niečo, že je projekt aj na výstavbu budov, takže aj tie komunikácie potrebné a určite tie podmienky sú tam o mnoho horšie, ako keď budovať komunikáciu niekde tu v európskych pomeroch. Druhá fáza výstavby už bude zahŕňať konkrétne budovy, konkrétne stanice, dokončenie tej 2,5-kilometrovej trate, ten obrátkový systém. Ja som ukazoval na minulom webinári minulý týždeň, alebo pred dvoma týždňami tie obrázky, ako to celkovo celé to centrum bude vyzerať vo finále. Tu máte možnosť vidieť úplne iný minibus. Už nie je dvojsekciovaný, trojsekciovaný, minimálne 4-5-sekciovaný. A je to aj vo vysokorýchlostnom prevedení, aj do tých 150 km za hodinu. Čiže to, čo bolo plánované v tom roku 2014, teraz sa zdvojnásobilo. Samozrejme, že plánovalo sa s menším počtom ľudí, plánovalo sa len s ekotechnoparkom. Čiže tam sa to bude skúšať, tam sa to bude certifikovať, potom sa to proste vyvedie na svetový trh a ideme spúšťať projekty. Lenže už je potrebné
som tak povedal v úvodzovkách, živiť ekotechnopark a potrebné je živiť a podporovať výstavbu aj v centre Unique Steel Technologies v Šarži. A viete, že už nieraz sme hovorili, že identicky sa stavia, aby sa skúšali aj v takých podmienkách, a technológia by sa skúšala aj v takých podmienkach. Ja sa teším, ak by bola tá možnosť, túto konferenciu som spomínal, to je ten mukhamer.com, ten cestovný ruch, nebolo tam veľa ľudí. Čiže aj to je len dôkazom toho, že naozaj tí šejkovia veľmi vážne berú túto technológiu, ktoré vidia tú záchranu nielen v osobnej kontajnerovi, ale spojené aj s tým cestovným ruchom. Keď som už hovoril o ekotechnoparku, keď porovnáme, ako teraz momentálne vypadá ten ekotechnopark s tým, kedy sme tam naposledy boli, pred dvoma rokmi, tak už odtedy sa veľmi veľa zmenilo a stále sa buduje ďalej. Samozrejme, že nemôžeme zabúdať, ako som hovoril, na tie technológie alebo na tie systémy, ktoré sú hotové. Ktoré možno trošku v predstihu, že nie na každý tento dopravný systém už bol alebo je hotový komerčný projekt, ale o to ľahšie to bude potom možné urobiť, lebo už tie systémy sú vyskúšané a väčšina z nich odcertifikovaná. Ale to, že firma ukázala jednu veľmi dôležitú vec, že to dokáže komplexne riešiť všetky druhy dopravy, to je ten najväčší prínos a do budúcna je to ohromné plus. Lebo v takejto celistvosti, v takomto globálnom ponímaní riešenia problémov dopravy, to naozaj proste není vo svete konkurencie. Takže tu je potrebné vidieť, že preto bolo potrebné tieto systémy budovať, odskúšať a pripraviť ich na komercionalizáciu. Máte možnosť vidieť naozaj, ja sa už teším, keď sa znovu budem môcť dostať do ekotechnoparku. Zatiaľ je diskusia aj podľa tej situácie, ktorá momentálne je, že kde by sa zorganizoval, hovorili sme o tom, ako festival, no uvidíme. Naozaj bude treba vybrať, a to bude možné zorganizovať takú alternatívu, ktorá bude prístupná najväčšiemu počtu ľudí. Nikto naozaj momentálne nevie predpokladať, aká tá situácia bude o 3-4 mesiace, keď už teraz Európska únia v urýchlenom legislatívnom procese rokuje o zavedení COVID pasov, ktoré už v júni by mali byť skutočnosťou. Ja pevne verím, že nebudú, ale všetko smeruje k tomu, že áno. Takže ťažko teraz hodnotiť niektoré veci do budúcna. Toto je veľmi zaujímavý obrázok, kde je vidno 4 druhy dopravných systémov na tom jednom obrázku. A tu máte možnosť vidieť, že naozaj nie je to sranda, keď vidíme ten unibus, že je prikrytý tým skeletom, tak ono je krásny, ale naozaj málo kto vie, že čo sa nachádza vo vnútri, že je to naozaj veľmi komplexný, komplikovaný agregát a určite komplikovanejší ako motor Tesla. To je možnosť, že čo ako sa sledujú tie parametre počas testovania. No samozrejme, dôležité je to, čo som hovoril, že firma prechádza kompletným takým rebuildingom, prestavbou, čo sa týka imidžu, lebo
keď sa chceme komercializovať a dostať na trh a proste zaradiť sa medzi už úspešné firmy, to musí byť v prvom rade vyriešené, že firma sa musí identifikovať. Vidíte aj tieto kancelárske priestory, Lenské Stream Technologies, ja som niekoľkokrát hovoril, že tých kancelárskych komplexov už sú tri. No samozrejme, popri tom všetkom, či sme prešli, technicky tiež dôrazním, že nesmieme zabudnúť na tie začiatky. To je fotografia z 30. novembra roku 2016, keď sa prvýkrát spustil Uniba. A toto začalo všetko. Proste tie prvé metre, vidíte tie kolajnice, ešte neboli ani, v tých kolajniciach neboli ani struny natiahnuté, vidíte tam nejaký zvar. Bola to ohromná motivácia aj pre tých technikov, inžinierov, všetkých odborníkov, ktorí pracujú v spoločnosti, že naozaj tá technológia funguje nielen v počítačoch pri tých animáciách, ale že zafungovala aj v reále. No a tam, kde ideme, proste to je cez ešte všetko, čo budeme musieť prejsť, to je projekt Spaceway. Takže ako my sme sa shodli tiež v pondelok na tom, že naozaj je potrebné, aby ten tím držal pokope, aby ten projekt bol podporovaný, lebo čakajú nás naozaj ešte veľké výzvy, napriek tomu, že veľa vecí sa už urobilo, ale my, čo sa musíme sústrediť, to je to, aby sme podporovali tento projekt. A kvôli tomu ste si všimli posledný pol rok, že sa zmenil aj ten prístup, aj tá propagácia, aj tá informovanosť, aj proste spôsob komunikácie, že sú tie akcie, ktoré majú zmysel, ktoré prinášajú úžitok, ktoré prinášajú proste zvýšené investície. Takisto ako teraz, ešte platí tento týždeň, ešte 5 dní, for active start, ešte stále je sú zvýšené diskonty na 20%. Samozrejme závisí to všetko len od vás. To, čo sa týka, proste týkajú niektoré veci tých ďalších pripomienok, ja pripravím opäť na budúci týždeň, štvrtok, opäť taký špeciálny webinár, ktorý sa bude týkať otázok a odpovedí. Jedno ešte by som povedal, že naozaj teraz sa celá firma sústreduje na to, aby všetko bolo pripravené na štart výstavby na tú vysokorýchlostnú dopravu, lebo ten vysokorýchlostný komplex už absolútne nie je taký, alebo sa nebude robiť tak, ako sa to uvažovalo pred rokom, pred dvoma rokmi, keď sme hovorili, že proste systém 4 v 1 a takto ďalej. Už to je komplex technológie Skyway na princípe 7 v 1. Takže tam bude možné vsunúť alebo demonstrovať prepravu cestujúcich na princípe spriahnutý vlak. To, čo som ukazoval na tom obrázku, ak sa mi to podarí nájsť ten obrázok, tu to je, a to je ten spriahnutý vlak. Čiže to je buď mikroautobus, alebo to je taký spriahnutý vlak, opäť rodinný unibus, osobný unibus. Čiže opäť sa dostávajú tieto veci do popredia, s ktorými sa počíta. Lebo, viete, tie výkyvy trhu, no, ten uspeje, ten výrobca, tá firma uspeje, ktorá je flexibilná, ktorá sa vie prispôsobiť požiadavkám trhu. A ja pevne verím, že Unity Technologies je takou spoločnosťou. Ten
Druhý komplex to je preprava kusového nákladu na princípe kontajner, čiže aj preprava kontajneru. Potom lineárna obsluha, údržba komplexu na princípe špeciálna preprava. Potom je to preprava tekutého nákladu v systéme na princípe cisterna. Preprava plynového nákladu, produktovod, aj tekutinu prepravovať aj ako formu produktovodu. Prenos elektrickej energie, to som hovoril, to dodávka elektrickej energie pre líniové mesta. A samozrejme prenos informácií prostredníctvom komunikačných vedení všitých, vložených do tej traťovej štruktúry. Toto naozaj nevie ponúknuť žiadna spoločnosť. Predstavte si len tú vec, že čo týka hľadiska prenosu informácií a komunikácie, že tam naozaj v tých oblastiach nebude potrebné využívať satelit na komunikáciu. A zvlášť v takýchto oblastiach, v podmienkach arabských krajín, kde je problém s vodou, kde je problém s elektrickou energiou, že čo všetko sa môže s týmto dopravným systémom riešiť. A nie len tam, samozrejme. Ja som minulý týždeň hovoril o tom, o tej schéme prechodu projektu z prvej fázy do druhej na tú realizáciu adresných projektov. Nebudem dnes o tom hovoriť. Určite pripravím ešte, ako som hovoril, na budúci týždeň opäť špeciálny webinár, kde môžeme ešte raz si prebrať tie veci, nakoľko hovoril som aj o due diligence, o tom dokumente, ktorý je veľmi dôležitý. To sú postupy pri vypracovaní objektívneho pohľadu na objekt investovania, ktorý obsahuje hodnotenie investičných rizík. My sme o týchto veciach tiež hovorili na tom stretnutí v pondelok, takže vieme o čom je reč. Hovoril som o tom, čo všetko je potrebné zabezpečiť spoločnosti do IPO, Initial Public Offering. Dneska som hovoril, že prakticky všetko je pripravené, ešte sa rieši tá posledná otázka ohľadne legálneho vývodu zdrojov, peňazí z toho systému. Takže ja si myslím, a som o tom presvedčený aj po tej porade, ktorá sa uskutočnila pondelok s pánom Vinickým a s pani Nadeždou Kosárovou, že naozaj spoločnosť aj v týchto podmienkach, aké momentálne sú, robí naozaj maximum, že má naozaj kvalitných odborníkov. My sme v stredu mali taký prvý meeting a všetko to, čo bude, lebo naozaj tá situácia vo svete ohľadne aj z hľadiska biznisu, z hľadiska informácií, z hľadiska prístupu k informáciám, z hľadiska prípravy kádrov, z hľadiska obchodu, z hľadiska predaja, všetko sa mení a veľmi rýchlo. My sme mali prvý meeting, ktorý sa týkal korporátneho vzdelávania, celkom iné ponímanie proste toho vzdelávacieho procesu, ktorý ja som za, aby sme veľmi rýchlo implementovali do spoločnosti, ktoré sa bude týkať aj a hlavne tých nových ľudí, ktorí budú prichádzať k nám do spoločnosti, aby od prvého kroku tí ľudia vedeli o spoločnosti, aby mali presné informácie, aby si všetko mohli nájsť na jednom mieste, že postupne, ale veľmi rýchlo sa prispôsobia osobné kabinety k takýmto podmienkám korporátneho vzdelávania, kde nebude proste už tá zodpovednosť
celkom na tom sponzorovi, aby on vychoval, zaoberal sa. Ten nový človek si bude môcť všetko nájsť v tom osobnom kabinete, tie potrebné informácie. Budú tam rôzne také overovania, či pochopil, napríklad, čo je produkt. Veľmi ťažko, veľa ľudí, keď sa takto pýtame na rôznych úrovniach, tak zadefinujme produkt, ale spoločnosti Skyward Community. Čo je produktom spoločnosti Skyward Community? Tak ľudia aj v kancelárii, alebo proste aj s tými ľuďmi, ktorými sa takto stretávame, veľmi ťažko vedieť zadefinovať napríklad projekt spoločnosti Skyward Community. Veľmi ťažko vedia hovoriť o tom, aký je proces investície, na základe akej zmluvy, prečo je tá zmluva, kde tú zmluvu nájdem, akú vlastne tú požiadavku, veď tam žiadna požiadavka nie je na prevod podielov do osobného vlastníctva. Toto naozaj všetko je. Čiže my sme už začali, určite ste si všimli, že už nejaké 3-4 videá sa objavili, čiže budú, na všetko budú krátke video, návody, je vydaný proste pokyn pre marketing, pre ITčkárov, robia na tom chlapci, takže ja pevne verím, že za relatívne krátky čas toto všetko sa objaví, máme človeka, ktorý je špecialista na to, aby upravoval osobný kabinet, kde naozaj jedným kliknutím sa objavia tieto veci jednak pre nového človeka, jednak pre starších ľudí, jednak bude tam funkcia, aby ste vy, ktorí ste napríklad na pozícii top experta, aby vám tam nejakým spôsobom signalizovalo každú jednu registráciu vašej štruktúry. Neviem, keď máte 5000 ľudí v celej štruktúre, alebo 10 tisíc klientov vo vašej štruktúre, kde sa niekto zaregistruje, aby ste vy o tom presne vedeli, aby tam bola napríklad v štatistike takáto možnosť. Čiže veľa takýchto funkcií sa postupne objaví. Smeruje to k jednému. My budeme za krátke obdobie objavovať ďalšie produkty. Čiže nebude to len produkt možnosti investovania rôznych investičných programov, ale aj rôzne produkty, ktoré nebudú pevne späté s technológiou Skyway. Čiže preto je potrebné, aby sme postupne týmito krokmi prechádzali a učili, vysvetľovali, aby naozaj ten nový človek, ktorý sa pripojí k nám. Vidíme teraz napríklad tie problémy, že v niektorých krajinách sa zriadili call centra, vehementne sa registrujú ľudia do našej spoločnosti, no nemá sa s nimi kto zaoberať. A ten človek nenájde v tom osobnom kabinete všetky potrebné informácie, aby úspešne odštartoval svoj biznis. Čiže toto chceme napraviť a chceme to napraviť veľmi, veľmi rýchlo. Čiže budeme na tomto tiež pracovať a myslím si, že to tiež jednak skvalitní tých ľudí, ktorí sú už v systéme, že naozaj budú vedieť tie potrebné informácie, budú vedieť vysvetľovať, o čo sa jedná v tejto spoločnosti, budú vedieť históriu spoločnosti, budú vedieť o partnerskom programe, budú mať prehľad o štatistike, budú vedieť, na čo sa majú sústrediť do tej blízkej budúcnosti. Presne budú vedieť v tom systéme, aký krok je nutný urobiť, aby sa dostal ten nový človek ďalej. Bez toho, či by mu to sponzor hovoril. Takže takéto korporátne učenie alebo korporátna vzdelávacia činnosť bude zavedená a samozrejme s jedným cieľom. Je tam stále ten istý cieľ, aby sa tie prínosy pre spoločnosť, pre podporu technológie zvyšovali a aby sme nejakým spôsobom nemali do budúcna na výber, lebo
ľudia sa pýtajú, no však už keď za chvíľu sa prejde na 15. etapu, keď sa 15. etapu ukončí, tak aký význam má, aby som teraz začal budovať štruktúru? Práve preto bude mať význam, že budú ponúknuté ďalšie alternatívy, ďalšie programy, ktorých sa každý z nás bude môcť zúčastňovať. Samozrejme, nehovoriac už o tom, že ako som už spomínal, že tie adresné projekty pôjdu, že proste bude účasť v budovaní lineárnych miest a tak ďalej, ekodomy a to všetko ostatné a potom na konci ten spaceway. Ale to je furt, alebo to je stále len jedna cesta, jedna možnosť. Chceme, aby tých možností ponúk pre našich klientov, pre našich partnerov bolo viac. To sme tiež proste preberali a už hneď v stredu, ako som hovoril, bol prvý meeting, určili sme tým, ktorý na to má ktorý je zodpovedný za implementáciu, rozdelili sme si úlohy a ideme do toho. Čiže dneska nebol čas na odpovedanie na vaše otázky. Budúci týždeň vo štvrtok bude opäť taký špeciálny webinár, bude to tesne pred veľkonočnými sviatkami, ale pripravím si opäť taký špeciálny webinár na štvrtok a tam sa budeme aj tými trošičku právnymi vecami zaoberať, budem odpovedať na vaše otázky. Môžete mi ich posielať na moju mailovú adresu. Ja by som, moment, kde to tu nájdem, lebo neposielajte mi to na tú bežnú, ale napíšem sem moju mailovú adresu. antisexsolar123@gmail.com. Dobre, naše otázky mi posielajte na túto moju mailovú adresu a ja potom sa pripravím na ten webinár na budúci štvrtok. Čiže ďakujem vám za vašu účasť, ďakujem, že ste tu dneska so mnou boli. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na svoje rodiny. Všetko bude v poriadku, nie je potrebné sa báť, majte sa dobre, dobrú noc.